Ako si objednám balance testy a balance oleje alebo hociaký produkt na stránkach firmy Zinzino? Ako prvé urobíte to, že si otvoríte váš prehliadač a vložíte si do vášho prehliadača www.zinzino.com. Práve sa na tú stránku dívate a teraz máte viacero možností. Prvá je obchod, v nej sú tie produkty jednotlivo, ale sú drahšie, môžeme si to ukázať. Dáte si zobraziť všetko, alebo si dáte konkrétny produkt, ak už viete, ktorý z nich chcete. Ja som zvolil to zobraziť všetko. A tu si všimnite, budem rolovať, sú všetky produkty po jednom kúse. Čo si tu všimnete? Všimnete si, že u každého je silno vyznačenou farbou drahšia cena, maloobchodná a slabšie prémiová cena. Vy sa na prémiové ceny môžete dostať aj tak, že budete pokračovať rolovaním a vtedy vidíte, že pri každom produkte sa nachádza tá švédska korunka, to sú už premier ponuky, alebo si rovno môžete kliknúť na premier ponuky. Dáte zobraziť všetko a ponúkne sa vám pre tých, čo to myslia so zdravím úplne vážne, tak nakupovať HILT protokol. Protokol zdravia sa skladá z troch produktov. Balance oleje, Zinobiotic a Xtend. A samozrejme okrem toho testy. Pokiaľ ale nechcete to a chcete nejaký iný produkt, znovu ja len zrolujem, aby som ukázal celú ponuku. Samozrejme v čase, keď sa budete vyobjednávať, môže byť tá ponuka iná. Čiže si zrolujte, či sú to výživové doplnky, alebo je to švajčiarska kozmetika Hans a Heidi. No a vrátime sa na bestseller, pretože bestsellerom v ponuke Zinzino sú tieto balance oleje a k nemu testy. Než si už vyberete hociaký produkt, vždy máte dve možnosti. Nakupovať samostatne to, čo som ukazoval predtým, za drahšie ceny, alebo stať sa premium zákazníkom za lepšie ceny. Je to jedno, ktorú produkt si vyberete a takisto je jedno, či si dáte postupnú platbu, to je prihlásiť sa na odber, alebo si dáte predplatiť. Ja to ukážem detailne na tomto produkte, kliknem, aby sa mi otvoril. A vidíte, že keď mám prihlásiť sa na odber, tak na začiatku platím 179 eur v čase nahrávania. V čase, keď budete pozerať video neskôr a bude tam iná cena, tak samozrejme platí tá. A potom máte 6-mesačné predplatné a tu je cena toho 6-mesačného predplatného. Druhá možnosť je, že si zvolíte predplatiť. Vtedy získate dopravu zadarmo a jeden produkt z tých, čo ste si vybrali, je gratis. Či si vyberete jedno, alebo druhé, dáte nakupuj teraz. Pri olejoch, takto sa vám zobrazia, ak si kupujete teda všetkých 9 naraz, môžete si vybrať, vidíte, že svietia 9 z 9 možností, dáte si tento jeden, zmení sa to na červené, lebo máte 10 z 9, tak uberete jeden a je to znovu 9 z 9. A pre deti si môžete objednať z balance olej Tutti Frutti, čiže zasa znižíme o jeden. No a keď ste si vybrali, vložíte do košíka. Produkt máte v koši, pozrite sa, čo je zahrnuté cene. A môžete pokračovať do pokladne, ale ja chcem ukázať jednu vec. Ako náhle ste si objednali jednu premium balíček, môžete ísť do obchodu, pozrite sa na všetko. Všimnite si, že cenovky sa vymenili, napríklad pri tých olejoch. Predtým bola táto hrubo vyznačená, teraz je táto hrubo vyznačená, ale vy už ste premium zákazník a už máte právo zo všetkých týchto produktov, ktoré sa predávajú jeden kus, si k vašej objednávke pridať jeden kus, ale už za zvýhodnenú cenu, pretože už ste premium zákazník. Zvolili ste si napríklad oleje a chcete si vyskúšať tento Zinobiotic, tak si ho len pridáte do košíka, pokračovať nakupovaní a skontrolujeme v košíku a vidíte, že už je za tú zvýhodnenú cenu 27 eur, aj tu je 27 eur. Idete do pokladne a tu vás poprosím, čo pozeráte moje video, tak firma sa vás pýta, či už ste ich zákazníkom alebo nie. Platí to, že vždy vás niekto registruje, respektíve vy, ak nakupujete, tak sa pod niekoho registrujete, buď to pod Zinzino partnera, alebo Zinzino zákazníka. Tak ja by som vás poprosil, keby ste klikli si na nájsť a tu na by ste vložili moje ID. To moje ID je 20068269913, ja som Zinzino partner, nahrávam takéto videa a starám sa o svojich zákazníkov. Potom, čo tam vložíte tento môj kód, dáte si vyhľadať.
a toto som ja, čiže akurát si dajte vybrať. Čo sa zmenilo, že tu je napísané, že ďakujeme, že ste si vybrali za svojho zástupcu Miloš Horvát. Ja potom, čo si robíte prvý nákup, dostanem mail a pošlem vám privítací mail, aby ste mali na mňa kontakt a vždy, keď budete niečo potrebovať, tak sa o vás budem starať. V tomto e-shope si teraz toto vypíšete, vaše krstné meno, vaše priezvisko, ulica, adresa, poštové smerovacie číslo, mesto, váš mail, mobil a ak nakupujete na firmu, tak názov firmy, jej IČO a ak je placom DPH, tak tu dáte ešte aj placom DPH a dajte kvačku, že chcete dostávať informácie a dáte pokračovať ďalej. Aby som mohol dokončiť toto video, vypísal som si vymyslené rozprávkové meno Jožko Mrkvička, Zahradnícka, Žilina, lebo som zo Žiliny, tu je jeho vymyslený mail, aj mobil, pokračujem ďalej. Samozrejme, že vo vašom prípade tu budú vaše údaje, ak by ste sa v niečom pomýlili, dáte si opraviť a môžete si ešte aj zmeniť doručovaciu adresu a fakturačnú, ak ich máte rôzne. Tuna je doprava, ak by som nemal tento balíček v košiku, to znamená, že si platím všetko, hovoril som tam, že tam je doprava zadarmo, tak dostanete na výber na dopravu a radšej to aj ukážem, to znamená, tento balíček si zruším a dám si tam iný balíček. Urobíte to aj vy, keby ste sa pomýlili, idete späť do obchodu a tentokrát si vložím predplatiť, opäť si vyberám z príchuti olejov, tak ako aj predtým, len sú teraz dva z dvoch, keď si predplatíte a potom na ďalší mesiac vložím do košíka. V košíku mám tri produkty, takže tento, ktorý je doprava zadarmo, vymažem. Idem do pokladne. Toto už je všetko vypísané, čiže pokračujem ďalej. A teraz sa vám zobrazí doprava. Ja som zamerne to zmenil, aby ste videli, aké máte možnosti. Samozrejme, vyberáte si lacnejšiu dopravu a platby. Máte možnosť platiť kartou, PayPal, zaplatiť neskôr, použiť mailovú faktúru. Vy môžete kľudne, ak nemáte kartu pri sebe, dať použiť mailovú faktúru. Dáte súhlasím k tieto tri kvačky. Pokiaľ si to chcete naštudovať, kliknete, to sa vám zobrazí. A ešte prosím vás, keď vám príde tá faktúra, môžete kľudne aj potom zaplatiť kartou. Tu, ak sa pozrete, mám na to nahraté jedno video. Aké možnosti platieb sú? Pozrite si to video a potom zaplatite. No a zadáte objednávku. Ja ju samozrejme nezadám, lebo len čo by som mu zadal, tak by bol Jožko Mrkvička zaregistrovaný. Ja vám ďakujem veľmi pekne ako Zinzino partner Miloš Horvát. Tu sú moje kontaktné údaje, ak by ste potrebovali, zavolajte mi, napíšte si mail, pretože ste sa registrovali podo mňa do mojej skupiny. Mojou povinnosťou je sa o vás starať a vždy vám pomáhať, ak budete potrebovať pomoc. Ďakujem.